Malý Mirko! Mirko! No vitaj, Mirko, Mirko, no, povyrástol si trošku, no. A čo máš s hlasom? Som zmutovaný. Chcel si povedať, že mutuješ. Chcel som povedať, že si debil, ale zdržal som sa. Áno, no tak nám povedz, čo máš nové, Mirko. No, nové, tak naháňa ma polícia. Fajerka je tehotná. A konečne beriem drogy. Ale Mirko, no tak tu nemyslíš vážne to fakt? A nie, to chcem vystrašiť rodičov. Ale to prečo ich chceš takto strašiť, nerozumiem. Tak si predstav, no, že večer prídem domov, hej, a poviem im, že toto celé nie je pravda. A ten fakt, že som znova prepadol, už nebude taká tragédia. No. Tujem. No. No máš dobre vymyslené, no ale tak trošku tých tvojich rodičov ľutujem, no. No, počúvaj, ja moc nebo sa rozvádzajú. Hej, No. A prečo? Tak oni sa rozvádzajú kvôli úprimnosti. Tomu nerozumiem. No, lebo mama sa priznala otcovi, koľko mužov má pred ním, a on sa priznal mame, koľko žien má po nej. Aha. No, To je dobré, no. No dobre, Mirko, ale my sme sa veľmi dlho nevideli. No. Tak mi porozprávaj, čo si vyše roka, čo si tu nebol. Tak robil, kde si bol? Čo? ja som bol u starých rodičov. Hej, a kde? Ma tam daj rodičia. Aha, a prečo? Lebo sa nevedeli dohodnúť, u koho budem. Aha, sa od teba bili, že? Nie, si ma ponúkali. Ja tak. No a kde si bol u tých starkých? Čo? S pískom. Kde to, Mirko? S pískom. S pískom už som teraz rozumel. A ďalej? Jajaj! Hrohové? Hrohové, áno. Dovolj mne. Ja viem, spisky hrhov poznám, áno. To je tu príle... toto. Áno, no. To je prílevoči, že? No. Oči. No. Tak to by si mal poznať ľudové pesničky odtiaľ z toho kraja, nie? Tam okolo Levoči. To poznám. Pokračuj. Tam okolo Levoči, skytá s pehom do očí. No. Trošku inak, tam sa voda točí. No, keď si na spiskej bohovičky, tak sa točí všetko. Ale no, dobre. No. No, Mirko, tak radšej mi porozprávaj teda, že ako je u starkých, čo? Všetko v No, tak poriadku, keď ma cesta? tam viezli rodičia, Aha. tak sme išli okolo také lúky a tam sa pási kravy a oco hovorí mame, že aha, tvoja rodina. A ona, že no, máš pravdu, to sú moji svokrovci. Tak to si tak robil ako u starkých, keď si bol. Tak no, Čo? detko má nového jazvečíka. No, ešte som rozumel to posledné slovo. Jazvečí. Jazvečíka má detko nového. Ja nového. Áno. Nového. No a? Lebo z dohody stále. Áno, medzičasom. Vyhove. No, proste, Jazvečík vyhove, bože. no, proste zdochol. Debil. No, tak zatiaľ som pochopil, že má jazvečíka No. a že zdochol. To je zlas... Nezdohol. Nie? Starý zdohol, má nového. Jaj? Takže starý otec zdochol, to ma mrzí. Nie? Najotečie. Jaj? Starý pes zdochol a má nového jazvečíka. No, no. tak ty sa s ním hráš, že? Teda... Áno, cvičím ho. Ja to, no toto ma zaujíma, no. Počúvaj, čo som ho naučil, že... Chcel som ho naučiť, že keď chce žrať, musí trikrát zabehať. No a podarilo sa? No moc nie, teraz nechce žrať, kým trikrát nezabešeš. Aha, no. A ako sa volá psíček? Psíček sa volá tak, ako jeden vojak, do ktorého bola babka zamilovaná cez vojnu. Asi nejaký partizán, že? Neviem, jazvečík sa volá Hanzi. Ešte mi o tom Hanzi niečo porozprávaj, aký on je. Jazvečík, on je odvážny veľmi. Odvážny, No, hej? No. zabil dogu.
Jak mohol jazvečík zabiť dogu? Zabil dogu, zasekol sa aj v krku. No. No, dobre, Mirko, no a kam sa tak chodíš hrávať, keď si tam na východe? Do tunela Bánisko. Mirko, veď to je nebezpečné, však tam chodia auta. Ja tam chodím, len keď je zavetý, čiže fút. A tak. No. Myslím, že je najvyšší čas, aby sme išli súťažiť. No, tak v podstate... Tak ja neviem, no... Po prvej otázke. Dobre. No, tak, ideme súťažiť... Mám psak. Ešte vydrž, Mirko, hej. V naučno-súťažnej hre Peniaze alebo sex a možno tvoj absťah prekonáš, keď zavolám hlavnú hrdinku tejto hry. Poprosím našu modelku. Dobre. Dobre? Dobre. Mirko. Ahoj. Ja som Mirko. Dobre. Áno, fajn. No. Mirko, poď, ona jej nemá. Poď sem. Ako Poď. sa volá? To je jedno. No. No. Mirko, sústreď sa, áno? No. Súťaž spočíva v tom... Počúvaš ma? Súťaž spočíva v tom... Čo máš teraz zase? Absťák, alebo čo sa tu klepeš? Nie, môže tak hovor, nie? No, tak súťaž... Nebudem na teba kúkať, debil. No. Ja len, že či ma počuješ. Počujem. Áno, dobre. Súťaž spočíva v tom, že ja ti dám otázku a keď uhádneš, tak si môžeš vybrať peniaze alebo sex. To znamená peniaze z obálky alebo modelka niečo zo seba vyzlečie. To je súťaž. Tak, ideme na to. Pozor. Otázka číslo 1. Áno? Hovor. Málo mesa, veľa dreva. Čo je to? Máme sa radovať. Pinokio s hotdogom. Nie. Nie, netlieskajte, to nie je správna odpoveď. Jak to nie je správna Nie je odpoveď? správna- Však to môže ísť kľudne Pinokio s oným, nie? Môže, No ale potom. nie, správna odpoveď je veverička na strome. Prosím, No pekne. pekná krávy na toto. tak ale- Ja som lepšie povedal, nie? Tak ja Pinokio s neviem hotdogom. teraz, no tak v podstate by to mohla byť správna odpoveď, tak ja neviem, čo mám teraz robiť. Čo máš robiť? Počuj, ja ti dám hádanku. Áno. A keď ju uhádneš, môžeš ten bod nechať. No dobre, tak toto je. počúvaj. Áno, no. Veľa mesa, málo dreva. Veľa mesa, málo dreva. Viem, ražničí. No určite, trieska v zadku. No, Dobre, je dnes Medzinárodný deň detí, ja to uznávam, tak čo si vybereš? Peniaze v obálke alebo sex? Koľko je tam korún? No to ti nemôžem povedať. Aj, tak keď už je tu, tak nech začne, ne? Áno, takže sex. Poprosím modelku. Ty kokso, no fakt sa vyzniek. Dobrá je. No, Mirko, len tak pre zaujímavosť v obálke bolo 5 000. Ježiš, ja som debil. Však za 5 litrov som mohol vyzliť také 13. Aj keď to nie je celkom tak, lebo peniaze, ktoré prípadne dnes večer vyhráš, budú venované nadácii Deti v núdzi. No ja som dieťa v núdzi. A v akej si ty núdzi? Lebo ma chcú vyhodiť zo školy. A prečo? Lebo som povedal učiteľovi, že je debil. Počúvaj ma, to si fakt povedal, že je áno, debil? on ma zaviedol do riaditeľne a riaditeľ povedal, že mám svoje slova lutovať. No dúfam, že si to urobil. Áno, som povedal, lutujem, že učiteľ je debil. Ale... Počúvaj, ty si fakt povedal učiteľovi, že je debil. No tak, nepriamo. No a ako nepriamo? No a na hodine učiteľ povedal, že ten, čo si myslí o sebe, že je debil, nech sa postaví. Tak som sa postavil. Ty si o sebe myslíš, že si debil? To sa ma tiež pýtal ten učiteľ. No? Ja som mu hovoril, nie, ja si to nemyslím, by bolo trápne nechať vás stáť samého. Ja. Čo je, Mirko? Absťák, alebo... Dobre. No, tak, sústreď sa, áno? Na písinu som mal. Áno, no. No. Nebudeme to rozoberať. Ideme na druhú otázku. Sústreďme sa. Otázka číslo 2. Opäť hádanka. Leze po železe, nájde dieru, tak tam vleze. Čo je to? Opäť je tankista. Ale... Mirko, nie. Opäť nesprávne, prosím pekne. Jak nesprávne? To je predsa kľúč. Jaký kľúč? No však leze. Nič neleze, ja kľúčom trafím na prvý šup do oného. A tak ty možno trafíš, ale tvoj ocko napríklad, starší už trošku leze po železe. Neleze nič, to vždycky vykopne dve. Ale no tak, počúvaj, Mirko, to nemôžeme takto hrať, že ty povieš nejakú blbosť a potom to budeš obhajovať, že to je pravda. No. Tak nemôžeme. Je Medzinárodný deň detí. Si povedal, keď poviem nejakú správnu odpoveď, že vyhrávam, nie? Ale to si kde videl, že povieš blbosť a potom to obhajuješ, že to je pravda? Síte.
Tak toto musím uznať. Áno, vidíš, no, no. tak, dobre, ale posledný krát, Mirko, ti robím tento ústupok. Poprosím modelku, aby vyzliekla ďalšiu časť svojho Tak odevu. moja sukňu dole. To čo robí? Čo toto má znamená? To sú aké pravidlá? Aké sú pravidlá, Mirko? Je to časť odevu. No, sa ma pekne oslaví. Tak ako mama otca. Jak mama otca, čo mu spravila? Tak si kúpil také hlinené pasiatko, No. že vás tam budú hádať 10 korunáčky po každom milovaní. Hej? A po polku, že ho ozbijú a že pôjdu na nejakú dobrú večeru za to. No, to je tak dobré. minule tak bolo, že pol roka ako ho ozbí a okrem 10 korunáčok tam boli stovky, 500 aj tisícky. No to ako sa tam dostali? To sa aj otec mami pýtal. No a? Mu povedal, že nie každý je taký škrob ako on. No. Dobre, Mirko, aby sme to uzavreli, poďme na tretiu otázku. Teraz sa ale naozaj sústreď, lebo je to úloha matematická. Áno, predstav si, z bodu A do bodu B ide auto rýchlosťou 250 km za hodinu. To bude nejaký poslanec. Áno. Z bodu B do bodu A ide auto rýchlosťou 180 km za hodinu. Áno. A bod A od bodu B je vzdialený 70 km. Tak, teraz sa ťa pýtam, No? že kde sa tí dvaja šoféry stretnú? Áno, a bod B je ako vzdialený od bodu A. Tak tiež 70 kilometrov, nie? Predpokladal som to. Áno, no, tak ešte raz otázka, kde sa títo dvaja šoféry stretnú? Na cintoríne. Ale Mirko, toto je síce dobrá odpoveď, ale to musíš matematicky vyriešiť. Jak predsa, matematicky bola to dobrá odpoveď, alebo to nebola dobrá nie? odpoveď? Tak mne sa páčila, o to Páčila, nejde, no. ale to musíš vyriešiť ten príklad. Nič nebudeme ešte, diváci nech rozhodnú, či to bola správna odpoveď. Čo Jacek majú Hofia, čo- kto si myslí, že som správne odpovedal? Vidíš to? Tak moment. No. Kto si myslí, že nesprávne odpovedal? Aha, no. Ty čo zvíhaš ruku? No, tak, A vyhral som, nie? no tak asi áno. Máš no. smolu, malička. Sukňa dole. Tak, poprosím teraz sukňu dole, no. No, vidíš. Preboha, čo mám som teraz robiť? No tak ja neviem, no to... A koľko ty máš vlastne rokov, Mirko? Ja už 18. No tak si uber a hýbaj preč. No počúvaj moja, keď sa tak na teba kúkam, dáš mi ešte 2 otázky a potom to ostočíme, hýbaj! Ale Mirko!